Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa frameworku Vue.js. Dnes nás čaká veľmi ľahká lekcia. Budeme sa venovať súboju literal versus dynamic. Častou chybou začiatočníkov je pokus priradiť číslo do užívateľského atribútu takýmto spôsobom. Keď si to uložíme a spustíme, tak uvidíme, že hodnotou toho propu správa dieťaťa nie je číslo, ale reťazec 1. Pretože keď napíšeme len meno atribútu bez toho, že by sme použili vbind, tak hodnota toho atribútu sa berie doslova. To je ten literál. A keď chceme dostať do tej premennej správa dieťaťa číslo, tak musíme použiť už spomenutý vbind. Vtedy sa to, čo je medzi týmito uvozovkami, berie ako výraz JavaScriptu. Takže máme tu jednotku. Nič iného, len jednotku. Uložíme to a pozrieme si hodnotu premennej. Tento raz je to číslo 1. Zmením ešte titulok, ako to robím vždy. Takže nadpisom bude literál, to znamená doslovná hodnota, versus dynamická hodnota. No a teraz, keď sa toto berie ako JavaScript, tak môžeme sčítať 1 plus 2 a vidíme, že tej premennej je teraz 3. Keby sme chceli teraz urobiť z toho reťazec, tak by sme museli použiť apostrofy. Uložíme a teraz vidíme, že je to reťazec. Dôležité si uvedomiť, keď použijeme vbind, tak hodnota toho atribútu sa bude brať ako JavaScriptový výraz. Preto tam môžeme použiť meno premennej a hodnota tej premennej sa hľadá v dátach. Môžeme tam použiť nový dátum. Vidíme, že hodnota propu správa dieťaťa je teraz dátum. Môžeme tam použiť nejakú logickú hodnotu. Napríklad pravda, true plus pravda. Výsledkom je 2, lebo true sa premení na číselnú hodnotu 1, 1 plus 1 je 2. Končím túto lekciu, kde sme si zdôraznili rozdiel medzi obyčajným atribútom, aj keď užívateľským, a atribútom spojeným s direktívou. Táto direktíva vbind hovorí, že aby sa hodnota toho atribútu medzi tými uvozovkami brala ako JavaScriptový výraz. To je dôležité si uvedomiť, JavaScriptový výraz, takže keď tam dáme premennú, tak tá premenná jej hodnota sa hľadá v dátach.
To je jeden zo základov Vue.js. Končím túto ľahkú lekciu, ale pomerne dôležitú.